Vzácny dnešný host na našej partii je Buchta Buchtotronik Buchtorovič. Zase sa vidíme. Len taká krátka otázka. Čo si myslíte o predpovediach počasia? Že to ja zapad. Ja viem lepšie predpovedať. Ráno, keď sa pozriem na oblohu, tak viem. Ak nebude pršať, tak bude pekne. Správne. Prečo teda nerobíte v televízii, ako hlásate? Neznáša média. Prečo ste potom na Andisate? Koho? Na Andisate, Andyho televíznom kanále, kde robí... Je undergroundové médium. A je takto, ale vedie na internete a to je masové médium, internet, že áno. Ale z internetu si každý vybere, čo chce. Aha, je na tom kus pravdy. Ďakujeme pre televíziu Decibel.